Volám sa Peter Korček, som fotograf. Na tejto výstave predstavujem svoj projekt Stanice, ktorý je dlhodobým projektom, zhruba od roku 2010. Začal sa fotografovať v Košiciach a postupne som fotografoval mnohé stanice od východu až na západ. Pozorujem tie zmeny na staniciach, ktoré sa počas rokov dejú, na niektorých radikálnejšie, na niektorých menej radikálne. Zaujíma ma architektúra, ľudia, ich vzťah na tomto mieste, ako ľudia prichádzajú, odchádzajú. Som rád, že ma na spoluprácu na výstave vlastne spoločne s Marekom Jarotom oslovila Lucia Benická, riaditeľka Galérie umelcov Spiša, a tým pádom sa môže pekne prepojiť fotografia s malbou aj s nejakými priestorovými inštaláciami. Presne predo mnou je skvelý paraván, ktorý tento priestor rozdeľuje a privádza diváka aj k takému pocitu toho priestoru zo stanice.